Vybral si číslo a do zámku nepasuje viac môj kľúč. Hlavou mi plyslo, asi chceš, aby som bol už fuč. A ideme! Nebude to také ľahké, drahá. Dnes sa nezbavíš, s tým sa lúč. Nebude to také ľahké, drahá. Nemôžeš ma vymeniť ako rúž. Som tvoj muž. Vrej koketuješ s iným, doláme mu kosti, nos a sny. Tak dopúšťaš sa viny, tak vrav, povedz, čo máš s ním. Nebude to také ľahké, drahá. Mňa sa nezbavíš, s tým sa lúč. Nebude to také ľahké, drahá. Nemôžeš ma vymeniť ako rúž. Som tvoj. Pretráš moje fotky, majetok náš rozdelí až súd. Drexujem veľké vodky a márne sa snažím zachovať hrud. Nebude to také ľahké, drahá. Mňa sa nezbavíš, s tým sa lúč. Nebude to také ľahké, drahá. Nemôžeš ma vymeniť ako rúž. Prečo sme si súdení? Ja nemôžem žiť bez ženy, ja nemôžem žiť bez teba, to mi ver. A v kostole pred pánom sľubovala si nám dom nekonečnú lásku, ver rozmier, mier, mier. Mňa sa nezbavíš, s tým sa lúč. Nebude to také ľahké, drahá. Nemôžeš ma vymeniť ako rúž. Super, ďakujem pekne. To bol Richard Müller, dámy a páni, a jeho hit Nebude to ľahké. S Richardom sa dnes ešte uvidíme a môžete sa tešiť naživo aj na jeho najnovšiu pesničku z posledného albumu. Dnes však toho bude oveľa viac. V hite roka opäť nazrieme do troch rôznych období a tešiť sa môžete aj na našich hostí. Tu je malá ochutnávka. Dozvieme sa o tajomstve Rubikovej kocky. Pre mňa znamenala kocka veľa. O nakrúcaní klipu k slávnej pesničke. Nebude to také ľahké. A vyberieme sa za kozmonautovou babičkou. Keď chodieval ku mne cez prázdniny, mal rád koláče. A to všetko rozoberie trojica našich glosátorov. Dnes v zložení Adela Vinceová. Dobrý večer. Jozef Vajda. Dobrý večer. A privítajte aj Marcela Forgáča. Dobrý večer.
Dnes začneme v roku 1987. V Amerike bol veľkým hitom film Hriešny tanec, hoci k nám prišiel až o niekoľko rokov neskôr. O hity sme však núdzu nemali ani my. Veď sa pozrite. Výťah opäť nechodí, tak zdolať 13 poschodí. Zostávam mi znovu po svojich. Začiatkom roka nakydalo, deti mali uholné prázdniny, ale do leta sneh zmizol a úroda bola ako vždy výborná. Na obrazovky prišiel seriál Teta. Kde ho máte? Tu. Srdečne vás vítam na zámku baróna Frankensteina. Srdečne vás vítam na zámku baróna Frankensteina. Úsmev je náš make-up, drzost slabší brák. Ani jedna neuteká, nepoznáme strach. Pokúšame osud. Plesová sezóna sa nevydarila. Neboli šaty, prípadne boli nesocialisticky drahé. Mohli by ste nám ukázať večerné šaty z domácej produkcie? Žiaľ, to vám nemôžem vyhovieť, pretože momentálne nemáme na sklade ani na predajni žiadne výrobky z domácej produkcie. A v našich obchodoch sa riešil aj závažnejší problém – alkohol. Bol všade. V predajniach zeleniny a predstavte si aj v drogériách. Fú, a keby len tam. A v cukrárniach je široký sortiment toho, čo už po niekoľko rokov označujeme tiež ako metl ľudstva. A keďže zákazník môže kúpiť len to, čo obchod ponúka, rozhodne sa pre fľašu. Na zlosť neraz je, že sortiment, ktorý má byť pre tú, ktorú predajňu charakteristický, je biedný a doslova ho zastupujú fľaše. No veru, to bola krutá realita konca 80. rokov. Ako sme počuli, Rišo Miller spieval o tom, že po schodoch bolo treba niekedy chodiť, keď prúd nefungoval, alebo nefungovali výťahy. Tie sa zvykli kaziť a zasekávať, asi si to všetci pamätáte. Bytom všeobecne sa bolo veľmi ťažké dostať. Čakalo sa v poradovníkoch, vždy zaberali známosti. Nie, že by to dnes bolo iné, samozrejme, ale ani vyberať ste si veľmi nemohli veľkosť bytu či orientáciu, prípadne lokalitu. Pamätáte si na to? Jožko, ty si určite mal. Ty hovoríš, že to dnes je to úplne iné. Máš peniaze, kúpiš si byt a je tu toľko nastavaných, ale vtedy ty na všetko si čakal v poradovníkoch, to bolo príšerné. Ja si to pamätám veľmi dobre, lebo v 80. roku som prišiel do Slovenského národného divadla, čerstvo ženatý, a býval som v Piešťanoch, dochádzal som do Bratislavy a nutne som potreboval byť. A som neskutočne... Preto si sa ženil, lebo žena tým sa vychádzalo v ústne. Áno, to bolo jasné. Neskutočne som po ňom túžil, no lenže... Bol tam obrovský problém. Na kadrovom oddelení mi povedali, že nie som v SZM, ja som vtedy nevstúpil do SZM a nebol som ani v strane, takže tým pádom byt nebude možné ti prideliť. Aj keď som teda čakal, budeš čakať. Tak som teda išiel za šéfom a hovorím, prosím ťa, Ďuro, tak ja mám s týmto, sledaček bol vtedy šéfom, mám s týmto obrovský problém, tak prosím ťa, niečo urob. A on hovorí, že vieš, čo, je tam tá kadrovčička, tak nejak si mladý, šarmantný, nejak zapôsob. No ale keď som ja vošiel na to kadrovať a zbadal som ju, ona síce aj otvorila fľašu koňaku. Samozrejme. Áno, fľašu koňaku, ale to sa nedalo. Tak som došiel, hovorím, ani s dvoma fľašami koňaku. To sa nedá. Ty si bol až tak zapôsobný. Až tak som. A ty si bol odhodlaný? Tak som mal zapôsobný. Už by som urobil, tak chcel som byť. No ale tak akože mi hovorí, tak dobre, vyriešime to takto, že kašleme na kadrové oddelenie, ale budeš si robiť červené body. Budeš chodiť recitovať na všetky akcie, ktoré sa dejú. Tak som chodil po tých výboroch a tam tiež boli samé ženy. Teraz na MDŽ, ktoré začínalo 1. marca a končilo 28. marca alebo 30. marca, alebo každý deň sa oslavoval MDŽ, tak som chodil po všetkých oddeleniach úradu vlády a neviem čoho a všade žen. Tak to bolo ešte horšie. Ja som prišiel o 2 roky života, ale byť som si vyrecitoval. Áno, vyrecitoval som si. Ty si reper, Jožko. A bolo to úplne super. Akože nakoniec som ho dostal, predstavte si, v 82. pridelený. Mm-hmm. Bolo to úžasné, bolo to v Petržalke, štvorizbový byt, ktorý mal 100 metrov štvorcový. Ale tam nastali... Tam aj okna, okna boli tiež? Bolo okna. A všetko bolo... Viete, čo neskutečné. Je zaujímavé? Pamätáš sa, že obrovskou devízou bolo, ak si mal výhľad na Rakúsko? Tak nie, ja práve som ho mal rovno. Vieš, kde? Bolo, lebo si vedela anténu nastaviť. Je tak, že anténu. Ja som myslela, že každý deň pozeráš takým žialom. Nie, no tak ako jedno s druhým, ale by tí mali handicap, ktoré nemali výhľad na Rakúsko a tí, ktorí naopak výhľad na Rakúsko mali, tak to bolo. Nechytal každý. S alobalom. Ale na hlave si ho musel mať.
Ja som sa rozhodla sa narodiť do našej socialistickej vlasti, až keď som vedela, že rodičia majú pridelený byt. Čiže ja som už išla do bytu rovno, ale my sme sa mali takú peknú trajektóriu, že my sme bývali na Ostredkoch, kde sme mali z jednej strany teda trať vlakovú, čiže ono normálne večer sa nám takto triasli tie panely. Potom tam bolo letisko, síce tam to často nelietalo, ale občas. A potom tam bola taká, že Dimitrovka, taká továreň a ona vždy o 7 vypúšťala také plyny. Takže sme vtedy zatvárali okna a tak sme tam nejak akože v tomto luxusnom... Neviem, kde otec, asi zle recitoval, ja neviem. Že čo... Ale vieš, je zaujímavé, že moji rodičia takisto naozaj, je to, ja neviem, nejakých 200 metrov od železničnej trate. Hlavne, vy ste až Poprade dostali. Áno, Poprad, ale je to... Áno, tak otec úplne, otec nevedel recitovať. Takže až Poprade, ale ja keď prídem dnes k našim, tak sedíme v obývačke, napríklad ide telka a teraz otec pozerá telku a odrazu ide vlak, on úplne podvedomé vezme diaľkové, prída, pozerá, vlak odíde, uberie. Také zle to nie je, ale mať byt bola vždy, to bolo úžasné. Ja som ten byt, ja ešte dokončím, lebo ja by som tu mohol rozprávať o tom strašne dlho, ale toto je krátka relácia. Ja som dostal ten byt a teraz začali tie svojpomocné práce. Ja som sa dostal do toho bytu. Nemusíš až tak skracovať, dokončí slovo práce. Jeden z prvých, čiže vošiel som do toho bytu, videl som to, teraz som tam tí robotníci na tých stavbách pobehovali, tak som ich volal, že čo by som tu mohol vylepšiť. A jedného dňa som sa aj rozhodol, že tam teda ešte aj prespím, už som si tam aj posteľ doniesol. Lenže tam vybíjalo poistky, to je neuveriteľné v tých byte. Tak som ostal v tom byte a mi oni hovoria, vždycky vidí, von, normálne si túto, otvor tú skrinku a zapni si poistky, sa ti rozsvieti a bude to v pohode. Ráno sa sprchujem, všetko akože vybíjalo, všetko úplne taký v Adamovom ruchu, nikto nebol, však v tom dome nikto nebýval. Otvoril som si dvere, teraz som nahmatal tú skrinku a holý úplne som stlačil tento len, mal som otvorený balkón, zaplesli sa. Les. A nikto v tom dome, a ja ale úplne holý. Nezobral som si uterák, tam nikto v tom dome nebol, do dva bude. Teraz si predstav, ja som musel zísť dole z toho prvého poschodia, výjsť von. Vedel som, že mám otvorený balkón a holý som liezol po takom brvne, ktoré som si položil na toto. Dúfam, že neboli triesky. Boli triesky a bolo to príšerné. Dostal som sa na ten balkón, našťastie na tom sídisku ešte nikto nebýval. Čiže to boli strašné veci, ktoré som tam... Ale prežil som to. To bolo to rekonstruje? Prvé. Na prvé, no ale ďakujem pekne. Ale tak naprvé... Tak to preto nezačal rozprávať o výťahoch, ale už rovno iba o tých bytoch. Máte nejaké výťahové príhody? Ale ja mám skôr takú príhodu zo súčasnosti, ale s človekom, ktorý podľa mňa prišiel z minulosti. Lebo ten človek sa správal, ako sa to už dnes nepatrí. Normálne, že politicky nekorektne. A poviem tú príhodu, lebo som na ňu hrdá. Bolo leto, minulý rok. A zrazu nastúpi do výťahu. Išla som na nejaké 26. poschodie v takom výškovom... V také lepšej štvrti v Bratislave, kde som ale nebývala. A normálne som tak opretá, a on tak na mňa pozerá, buď to bol nejaký Rus alebo Ukrajinec, a on mi zrazu z ničoho nič, vieš, také, že podľa poučky, ako neosloviť ženu. Hej? Áno. A on že, koľko máš rokov? A ty, že čo, 5:30? Ja, že 41. Nie. Nemá 41, taká postáva, 41 rokov. Dobre, vystúpila, odišla, ja si hovorím, kde sa vytratili títo ľudia, vieš, že už nemôžeš ženu osloviť normálne také, že koľko máš rokov, dobrú postavu máš, dovidenia, vieš. Či niečo je, ktoré... A ty, keď si liezol na to prvé poschodie, nikto ti nezalichotil, keď si liezol na to prvé poschodie? Ešte ani ma nikto neodfotil. Nebol bulvár. Ešte nebol bulvár, ani ľudia ešte tam nežili na to našťastie na tom sídlisku. Veru, toto ešte nebolo. Ja som sa tiež zasekol vo výťahu s chlapíkom, ktorý sa strašne bál a začal prdieť. Od strachu. To len vstupujem. My sme totiž pre inú televízu točili takú reláciu s Marcelom o Marcelovi a robili sme mu nachytávku a my sme ho dali do výťahu s cudzincom, ktorý ale chytil stres zo zaseknutého výťahu a začal abnormálne prdieť. Ale Marcel bol taký hrdinský a statočný. Že som to dýchal. Áno. Ale ty si sa veľmi pekne zachoval. Ty si veľmi milá, ďakujem. Veľmi pekne si sa zachoval, si sa ho snažil rozptýliť, lebo on bol Kanaďan, tak si s ním hneď o hokej a on do toho tak poprtkával. Áno, bolo to poprtkávané peknými hokejovými príhodami. Alkohol bol v 80. rokoch takmer v každom obchode.
Jeho predaj stúpal, kým ešte v roku 1948 vypil priemerný občan 2,4 litra čistého alkoholu ročne. V roku 1981 ho už bolo 9,4 litra za rok. Komunisti to chceli riešiť aj propagáciou vína, ibaže víno u nás malo pochybnú kvalitu a ľudia si ho často, najmä červené, radšej riedili kofolou. Ale tak toto bolo podľa mňa majstrovský ťah propagandy, hej? Že nemáme tovar, tak to nahraďme tým, čo máme a máme veľa alkoholu. Pilo sa všade, tak ako sa fajčilo všade. Kto nepije s nami, pije proti nám, to bolo také heslo. Áno, áno. Fajčilo sa, človek prišiel do ordinácie lekára, ten tam... No. Ste sa predrali cez dym, aby ste videli svojho ortopéda. A to, že alkohol predávali naozaj aj v drogérii. To bolo takéto hnusné, volalo sa to šumavské bylinné. To bolo akože šumavské bylinné vínko. To boli rôzne bylinné vína, stali 13 korún. To bol čistý hnus, áno. To bolo strašné. Áno, ale šlapalo. Hej. A prečo v tej drogeri to bolo v ktorom oddelení? Že... To tak dolu to mali, tak dolu to mali. Presne vie, kde to bolo. A potom sa, lebo, áno, to bolo... Potom sa začala byť tá sviečka, to kláštorné, to bolo červené. A to sa teda prišlo na to, že to chutí z toho kolova, alebo z kofolov. A viem, že sa to vymyslelo v Piešťanoch, v krčme Orient Bar. A začalo sa to volať, že Čaborina. Vážne volalo sa to, že Čaborina. Čaborina, tak to aj chutilo, ako čabar, sa to volalo. Bolo to, no ale bolo to lepšie ako samostatné áno. víno. To, ako to samostatné áno. červené víno. Ja neuveriteľne rozmýšľam, čo robili tí slovenskí vinári, ktorí, ak ste vedeli aj v tom čase robiť víno s tým všetkým dobrým vínom. No to dávali to do nejakých iných drogerií. Počujte, ale potom ešte samozrejme, že ešte tá asociálna skupina mala svoje špecialitky. Preto sa hovorí to, že... Príde chlapík do drogerie a hovorí, máte okenu? Nie. A nejaké iné dobré vínko? Hej, to je... Alebo, máte okenu? Nie. A to si hovoríte. Lahôdky. To má reálny základ. Ale oni potom proti tomu aj začali vystupovať. Kovančovia, tak akože sa nesmie ten alkohol, potom sa začal rušiť. Ale cez to všetko sa to nejakým spôsobom k ľuďom dostalo. Či už v kefíre, či už v malinovke. Alebo ako vždycky to mali pod pultom a nalievali to. A dávali si na to veľký pozor režiséri, že teda, aby tí herci nechodili podgúražení na to javisko. No a mali sme jednu takú skúšku a ten režisér hovorí kolegovi, nebudem menovať, lebo samozrejme už mnohí nežijú, ale hovorí, pán kolega, prosím vás, mohli by ste tú vetu povedať rýchlejšie? On hovorí, áno, pán režisér, mohol... Aj bude to na úkor zrozumiteľnosti. Kolega, vy ste pili, vy ste ožratí. Ako ste na to prišli, hovorí, máte viacej kože na tvári ako látky na nohaviciach. Hovorí, ale pán režisér, pijem, ale ja pijem verejne. Ale sú tu aj takí, čo pijú doma tajne. Hneď to trvá. Ešte počúvajte, ešte bola jedna veľmi, veľmi špeciálna kategória alkoholu, ktorá vždy bola tak ten iniciačný alkohol, z ktorého sa väčšinou prvýkrát človek opil, ako vo svojom živote vôbec. Hej? A to bolo boule. Pamätáte si to? To tak plávali si v tom veci. To bolo normálne taký ako slivkový kompót, zaliatý nejakým ako treťotriedným brandy, hej? Hej, a to tak sa otvorilo na tom školskom výlete. Všetci si dali, že fuj, všetci si dali. Ale ten, kto zjedol tie slivky, vracal. Tak počkaj, lebo keď nemáš slivky, nemáš čo vracať. Tak samozrejme, musíš mať nejakú hmotu. Ale podľa mňa ešte prapočiatok. Ináč, akože je to inak, ako zase povedzme si, aby sme tu mali aj tú verejnoprávnosť a príčetnosť ošetrenú, že to je hrozné vlastne. Že je to katastrofálne. Jak je ten alkohol, že všade prítomný a stále spojený s takým veselým, ale pritom akože to ľuďom, že devastuje životy. Ale pozor, ja si pamätám, že však prvý kontakt s alkoholom bol, že keď mne babka dala, že Alpu na cukor. To bolo akože... To si hovorí, že to už vodu zo strekovača rovno mi mohla dať, že to je... No, my sme dostávali propolis, to zase bolo zdravé, ale to sa vieš, dávalo na cukor, ale tiež to bol alkohol istým spôsobom, ale tak liečivý. Pilo sa, ale v práci sa teda nesmelo, no ale keď sa to stalo, tak z toho bol teda tiež akože kvázi prúser. Ja si pamätám kolegu, ktorý zabudol, že má predstavenie a samozrejme, že popíjal, no ale
zavolali ho, že máš predstavenie, tak dobehol, ale nedalo sa ho použiť na javisku. Nedalo sa ho použiť, tak sme ho vytlačili. Našťastie mal menší výstup, tak sme ho vytlačili z toho predstavenia, nehral tam. A on celú noc triezvel a začal rozmýšľať, že čo teda urobiť, tak sa hovorí, ráno sa pôjdem udať k šéfovi. Tak prišiel, zaklopal šéfovi, ráno o 10. hovorí, prepáč, musím ti povedať, sa ti to donesie, včera som nehral, bol som ožratý, tak akože som neabsolvoval predstavenie, tak som sa prišiel udať, on hovorí. Áno, doniesol sa mi to, hovorí šéf, doniesol sa mi to, neboj sa, predstavenie sa odohralo, si sa prišiel udať, to je pekné, takže ti strhám 1000 korún z platu. On hovorí, dobre, ďakujem ti pekne, odchádzal z kancelárie, hovorí, počkaj, aby to bolo férové, aj sebe si strhám 1000 korún v platu, lebo aj ja sa bol ožratý. No ako sme počuli, tak komunisti takisto chceli bojovať proti množstvu alkoholu a tak zaviedli zákaz požívať alkoholické nápoje v prevádzkach pred 10. hodinou dopoludňa. No a kontrolovať to chodili aj reportéri z televízie. Pozrite sa. Ďalší diváci, medzi nimi občania z Piešťan, nás žiadali, aby sme sa prišli pozrieť do hostinca U Drličku na Vrbovskej ulici v Piešťanoch, ktorý počas pracovného dňa býva preplnený zamestnancami z neďalekých podnikov, ktorí tam vysedávajú a nikomu v práci nechýbajú. Pozreli sme sa aj tam a výsledok... Z ktorej ste organizácie? Pozemné stavby Trnava. A čo tu robíte teraz, keď je o 10 minút 11? Na 10. som. 10. je pivo? Mal som párky a pivo, jedno. A čo robíte v práci? Aká je vaša profesia? Pokrývač. Pokrývač? Áno. A vy máte povolené v pracovnom dobe, v pracovnom čase požívať pivo? Prší nám do práce, tak to čo budeme, kde robiť? Takže už sa ani dnes k práci nedostanete? Ale dostaneme sa ešte, kde stane pršať, tak pôjdeme robiť. Ale ste vypili pivo? Na jedno. A máte povolené? Čo by som mal? A vaši kolegovia taktiež sú z pozemných stavieb? Vy ste odkiaľ? Z pozemných stavieb. A vy? Takisto. A vaša profesia? Tiež pokrývač. Boys will be boys. Takže pokrývačov z pozemných stavieb v Trnave prichytili priamo pri pivku. Pamätáte si, že vás niekedy načapali pri alkohole v práci? Prefáč, ja som chcela povedať, že podľa mňa ešte k tomu títo všetci traja páni mali v priemere tak 24 rokov. To bola katastrofa, všetci vieme, ako vyzerali socialistické stavby. Ja si pamätám, keď ako pionieri sme boli na poklepaní základného kameňa plavárne v Poprade. A to som bol asi druhák alebo tretiak na základnej škole. A keď som už bol tesne pred maturitami na gymnáziu, tak už sme sa tam kúpali. Tak to vyzerala vlastne efektivita práce. To bolo normálne, akože 12 rokov, to tak stavby 100 ročia, ale veď pozrime sa na tvoju alma mater, na tvoje... Áno, takzvaný hostinec U Drličku. Hostinec U Drličku, alebo teda národné, slovenské národné divadlo. Koľko rokov sa to stávalo? Veď to, ja si myslím, že Cheopsova pyramída aj... Však len rozhlas starý... Pyramídy už boli hotové. Stávalo tiež 30, všetko sa stávalo 30. To je to, že pri pyramídach ľudia zomierali, lebo niesli tonové kocky a tu na starobu zomierali. Počas toho nejaké, keď stávali národné divadlo. Prvá je názov jedného z najväčších hitov skupiny No Name a nie je o prvej pálenke alebo o runde v krčme. Je to pesnička, ktorú Igor Týmko venoval svojej manželke. No a láska je asi jediná závislosť, pre ktorou sa naozaj netreba mať na pozore. Dnes nám túto pieseň zaspieva jej autor Igor Týmko s kapelou No Name. Aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život plynie rýchlo.
nech ten život trvá. A moja dlaň nedá zbohom tvojej dlani, veď ty si moja prvá. Čo dal si mi svetlo, ako ráno na svítaní, nech trvá. A náš koniec je len otázka veku, veď ty si moja prvá. S ktorou som schopný stráviť život pred smrťou na úteku. Mňa nepresvedčí nikto, že keď umriem, tak ostaneš moja. To je asi hlavný dôvod, prečo sa nezia, tak umieranie boja. Ja nechcem, aby naše srdcia stíchli, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život je tak rýchly. Pripravený na spievanie znovu, môžeme ísť na to, hop! Tak nech ten život trvá, a moja dlaň nedá z pohom tvojej dlani, veď ty si moja prvá. Čo dal si mi svetlo, ako ráno na svítaní, nech trvá. A náš koniec je len otázka veku, veď ty si moja prvá. A dámy a páni, teraz si to vymeníme, spievate vy pre nás, pome. Tak nech ten život. Vážení, ak sa dá, spievame do rytmu, dobre? Veď ty si moja. Toto na vás platí, med a byť, čo? Ideme cvičiť ďalej. Pome. Tak nech ten život. Považujem za nacvičené a píše sa história, vidíte roka. Veď ty si moja. Ktorú som schopný stráviť život na úteku, vaše ruky. Dáme páni, Romantínko. Tak nech ten život trvá, a moja dlaň nedá s Bohom tvoje dlaň, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svícaní. Snáď každý mal doma svojho času tzv. Rubikovú kocku. Tento mechanický hlavolam vynašiel v roku 1974 maďarský sochár a architekt Ernő Rubik, čo z neho urobilo milionára. V roku 1987 za ním do Budapešti vyrazil štáb televízneho klubu mladých a vznikol tento rozhovor. Úspech kocky to bol vlastne zázrak a veľké prekvapenie pre všetkých. Pre mňa tiež. Lichotivo pôsobili na mňa slová jedného matematika, ktorý povedal, že úspech kocky bol aj v tom, že vyvolal u detí obrazové videnie, nové ponímanie hry. A nie len u detí. Pre mňa znamenala kocka veľa. Pochodil som s ňou celý svet, stretol som sa s množstvom zaujímavých ľudí, mladých aj starých, ktorí mali jednu spoločnú črtu. Boli nadšení hrou s kockou, obľúbili si ju a jej prostredníctvom si obľúbili aj mňa. Z Rubikovej kocky sa stal fenomén, ktorý vyústil do tzv. Speedcubingu, teda skladania Rubikovej kocky na rýchlosť. Organizujú sa medzinárodné súťaže a krajiny na ne posielajú svojich najlepších skladateľov Rubikovej kocky. No a my tu dnes v hite roka privítame jedného z nich. Dámy a páni, prichádza Dalibor Mrška. Dalibor, vítaj v hite roka. Vítam, ďakujem. Ty patríš medzi najlepších speedcuberov na Slovensku. Dajme tomu, áno. Dobre. Speedcubing sa to volá. Čo to vlastne je ten speedcubing? Si držiteľom
neprekonaného slovenského rekordu. Zatiaľ idem teraz z mala, ty to ano. Budeš potom vysvetľovať ďalej. Akú má teda hodnotu a o čo konkrétne išlo? O ktorú možnosť týchto kociek, lebo ich tu vidíme 9? Áno, tak akože speedcubing je v podstate súťaž, alebo teda šport, dajme tomu, skoro aj, kde sa teda kocky skladajú na rýchlosť. A stále ešte, áno, držím dva slovenské rekordy v tejto kocke, čo je trošku varianta klasickej Rubikovej kocky, a ktorá sa v podstate otáča okolo rohov. Mm-hmm. Takže ešte, áno, ešte v tomto som neprekonaný. No, ale akú už má hodnotu teda, ten rekord? Je to klasický slovenský rekord, nemá to nejakú extrémnu hodnotu. A to stále iba skromný slovenský rekord. Čiže čas je koľko? Čas 1,70 sekundy. No, tak to je fakt skromný. Ja, keď vezmem do úvahy... Za jednu sekundu. Keď vezmem do úvahy, že napríklad jeden môj kolega a spolužiak odlepil všetky tie nálepky a prelepil, aby ju mal poskladanú. Za koľko? No, nie 2 dní. Dobre, repáč, a mňa teraz zaujíma, a už do toho opäť skáčem bodro, že ako musí byť, teraz použijem výraz, rozondiata, aby bolo teda, aby tie podmienky boli rovnaké pre všetkých tých speedcuberov. Vieš, že niekedy tá východisková pozícia môže byť jednoduchšia, či? Áno, áno. Veľmi dobrý point. To si možno aj zaslúži potlesk, možno nie, neviem. A to ešte nevieme odpoveď. Áno, na súťažiach sa to rozonďuje počítačom, teda počítač vygeneruje... Prepáč, na to iný výraz, ja neviem. Rozonďovací program. Rozonďovanie je krásny výraz. A sú normálne, sú že profesionálni rozonďovači? Program napíše návod na rozondenie. Mm-hmm. Áno. Ako by to malo byť? A potom sú skupiny, čiže v rovnakom čase súťaží napríklad jedna skupina, ktorá má 5 rovnakých zamiešaných. Rovnako rozondených kociek. Dobre, poďme späť k tebe. Ako si sa vlastne k tomu dostal? Kedy si dostal svoju prvú Rubikovú kocku? Fú, to si pamätám ešte, ako dieťa ležala vždy na poličke a s detkom sme to dakedy vždy sa s tým hrávali, že poskladať aspoň jednu stranu, dve strany. Ale potom to nejako stále ležalo na poličke, až potom, keď mi teta doniesla niekde z Paríža alebo odkiaľ nejakú príveskovú Rubikovú kocku, takže veď sa to musí nejako dať poskladať preca, tak už vtedy boli internety, samozrejme YouTube. Dohľadal som si nejaké návody a po nejakých pár dňoch, dvoch, troch som ju úspešne poskladal a potom už to išlo len dole vodou. No a teraz, ten základný systém, asi sa chcú na to všetci opýtať. Existuje teda systém, ako skladať Rubikovú kocku, alebo o čom to vlastne je? Áno, áno. Veľa ľudí si myslí, že ty musíš byť strašne dobrý v matematike, alebo že strašne nejaký je tam zložitý postup, ale vlastne na všetko sa dá v podstate ísť veľmi metodicky. A napríklad pri klasickej Rubikovej kocke ja skladám nejakou štvorkrokovou metódou. Mm-hmm. Môžem to vysvetliť názorne. No. Keď máš pomiešanú nejakým spôsobom kocku. Áno. Dajme áno, tomu, že rozondiť by ti to mohla Adela. No skús mi. Ale to dobre rozondené. Ale ešte to rozondiť trošku viac, aby si verila, že to neurobil sám, lebo vieš, že si pamätá si, čo spravil. Vieš, má svalovú pamäť, poskladaš to? No, dobre, tak Adela to rozondila. Dobre. Ty si fantastický. Tak, ďakujem. Za koľko to bolo? Koľko to trvalo? 5 sekúnd si to rozondila. No, a teraz, na čo si dávaš pozor? Čo si dávam pozor? Čiže prvý krok v mojej metóde, nie je to úplne moja metóda, prvý hľadám biely kríž. Čiže hľadám si iba prvé 4 biele dieliky, ktoré sa snažím upraviť do takých pozícií, aby vznikol biely kríž. Mm-hmm. Tak to nejako. Dobre, a teraz koľko by ti z tejto pozície trvalo doskladať tú kocku? Počkaj, nech. Typnem 11 sekúnd. Mhm. 3, 2, no 1, poďme, 10, máme toľko 9, času? Ja 8, 7, 6, 5, 4 a pol, 4, 3, 2, 2. Yeah. Fantastické, dobre, ale neuveriteľné. Povedz teraz úprimne, je to naozaj pre každého? Slabšie povahy toto nemusia zvládnuť, lebo tá kocka párkrát už určite letela. No, u mňa to tak bolo, ja sa priznám, že ja som to nikdy neposkladal. Jednu stranu som dokázal, nejaké tie T-čka sa kedysi hovoril, teraz si, si nám ukázal, že kríž je asi dôležitejší. Čiže je to naozaj pre každého? Dá sa to naučiť? Určite sa to dá. Určite to není podmienené, že človek musí mať nejakú extra inteligenciu alebo niečo. A je to práve že veľmi dobrý hlavolam aj pre tých, ktorí to ešte nevedia skladať, alebo to nechcú ani skladať na rýchlosť, ale tie začiatky, snažiť sa prichádzať na to, ako tie dieliky pracujú, je vlastne veľmi dobré tiež pre ako nejaké priestorové myslenie. Čiže zlepšilo sa ti to? Máš pocit to, čo tam hovoril pán Rubik, že sa ti to vyslovene aj premieta do praktického života, že si nejak
lepšie nastavení v tomto? Akože do riešenia určitých podobných hlavolamov áno, ale akože praktické implikácie sú potom skorej v tej komunite, v tých súťažiach. Okay. Tam... Ale premýšľam nad tým, že ja väčšinou trávim čas také, že mám Instagram a takto týmto palcom robím toto. A takto viem osprostiť aj na pol hodinu. A hovorím si, že na vyváženie toho, ako mi ten mozog tak akože zakrnieva, a napriek tomu ma volajú do tejto relácie, čo si veľmi vážim, tak, že by som potom, že potom by človek mal normálne po pol hodine na Instagrame si skladať Rubikovú kocku. Nech mu to trošku tú hlavu asi... Je to veľmi dobré cvičenie. Rozbehne. Určite odporúčam. Keď si si sadal za ten stôl, keď si urobil v tomto skube teda ten rekord 1,7 sekundy, koľko ťahov vlastne za tú sekundu urobíš? No. Je to, dá sa to tak nejak spriemerovať? Áno, no to sa zvykne počítať. Záleží od toho konkrétneho hlavolamu. Aha. A na tejto kocke majstri dokážu spraviť 13 ťahov za sekundu. 13 ťahov za sekundu. A možno sa ešte opýtať, ja tak popri tom všetkom, teraz ako sme si ťa definovali ako Rubiko kockistu, že čo ty vlastne v reálnom živote robíš okrem tohto? Čo si ty zač? Veľmi, veľmi dobrá otázka, lebo v istom momente som si... Je to síce fajn, ale určite som časom zistil, že tak aj iným veciam sa dá 6 hodín denne venovať. A venujem sa grafickému dizajnu, napríklad webovým stránkam a tiež rôznym environmentálnym aktivitám, takže rôzne ma to ťahá. Pekne, do rôznych iných smerov. Ale akože znalosti, napríklad tie súťaže mi dosť pomohli napríklad v angličtine, zlepšovanie sa v angličtine v nejakých tých komunitných fungovaniach alebo v nejakých spoločenských socializáciách, takže určite mi to dalo veľa. Veríme, že si mnohých ľudí, mladých, ale možno aj starších, inšpiroval k tomu, aby sa možno do toho pustili a keď ju tam majú na tej polici zaprášenú, takže to znova skúsia. Všetko sa dá, internet tomu pomôže a buď aj naďalej dobrou motiváciou pre nás všetkých a nech sa ti v tvojom športe, ako si to nazval, v tvojom súťažení darí. Dámy a páni, našim hosťom bol držiteľ slovenského rekordu v speedcubingu Dalibor Mrška. A poďme sa teraz všetci spolu pozrieť do posledného roku pred rozdelením republiky. Takto vyzeralo v poslednom roku federácie naše hlavné mesto. Nuž kapitalizmus sa u nás len rozbiehal. V parku Vili Tugendhat si bez svedkov podebatili dvaja muži a strom, pod ktorým sedeli, potom vyschol. Toľko k legende o rozdelení republiky. Podpisovala sa ústava, rozhoreli sa vatry zvrchovanosti. Na Záhorí horel les, ale nie od tých vatier. A skromný hudobník nám priniesol nový štýl. Som hrdý na to, že môžem uviesť do našej scény, do populárnej hudby v Československu, štýl, ktorý u nás doteraz je ešte stále nový. V plienkach. Jasné. Hip-hop štýl. Čo je tá sila? Čo nás členie? Prečo stáť na mieste je pre nás utrpenie? Únava, bolesť, pot a slzy. To sú naše najvernejšie múzy. Slovensko však ešte nebolo na hip-hop pripravené. Hitom roka sa stala Madonna. Áno, už v roku 1992 bol na Slovensku hip-hop a nebol to jediný import zo západu. V roku 1992 totiž u nás úradovali už aj počítačové vírusy. Najznámejší sa vtedy volal Michelangelo a aktivoval sa vždy 6. marca, teda v deň narodenín talianského sochára a maliara Michelangela Buonarrotiho. Aktivoval sa len, keď bol počítač zapnutý a keď si vírus myslel, že dátum je 6. marec. Odborníci odporúčali v ten deň počítač vôbec nezapnúť alebo prenastaviť systémové hodiny na iný deň. Pripravil vás niekedy vírus o niečo dôležité, o nejaké fotky alebo súbory? Ani nie, aj keď sa hovorí sa, že sú len dva typy ľudí, tí, čo nezálohujú a tí, čo už zálohujú. Takže... Áno. Áno, alebo takí, čo si zaheslúvajú alebo nezaheslúvajú. Ja sa k tomu neviadrujem. Ja som dlho bola hotspotom na Wi-Fi pre celý náš dom. Nevedela som ani o tom, takže... Áno. Všetci vyseli na tvojej Wi-Fi? Volalo sa, že Adela's MacBook sa to volalo. Až kým sa nenasťahol ku mne teda môj aktuálny manžel a dal to do richtigu. Takže ja som v tomto... A bolo počuť v celom bloku, že... Ale prišiel Vince. Také prozaické.
To boli začiatky toho, všetkých tých telefonátov legendárnych na call centra, kde ľudia teda sa sťažovali, že im nejde počítač a tak ďalej, že mám pokazený držiak na kávu na počítači, hej. To boli tie dvierka, tá mechanika, kde pani si myslela, že to je držiak na kávu. Tá mechanika na toho CD-romu. Alebo potom, že čo máte na monitore? Takú dečku. To bolo špátaš, keď tie monitory boli, mali takúto, jasne, takúto jasne hrúbku. To bolo proste ano, kus nábytku. Myslím si, že keby si v 92. roku prišiel s dnešným smartfónom, tak neviem, či by ťa neupálili ešte. No jasné. Ja si myslím, že moji rodičia stále považujú mobil za čertov stroj, lebo furt ho nemajú so sebou. To je jednoducho, keď voláš mame alebo otcovi, je jasné, že nedvihnú, lebo to je mobilný telefón je o tom, aby bol na jednom mieste. Stále. Aby. Ale za pozor, je to... Musím teda povedať, že je to jedna z, akože fakt si, som to asi aj spomínala, možno tu, že jedna z tých posledných slobodných generácií, ktoré nie sú, lebo ja bez telefónu už pomaly ani na záchod nejdem. No máme tam aplikáciu toaletný papier, ale rodičia, no to sú takí, že tak som si nezobral telefón. Áno, však a čo? A čo? No dnes už, no? už tam máš vlastne celý život, je to úplne iné. Je to tak. A ja sa teším, že sme boli generácia, ktorá mohla zažiť aj vlastne ten zlom. Áno. Toho, že si... Vytočil. Dobrý deň, teta Ďuro je doma? Nie. A kam išiel? Ja neviete. A kedy príde? Aha, a kde je? Ja niekde v meste. Aha, OK, ďakujem. A nič, dobre, a nič. V podstate si nič nevybavila. Ale vieš čo, vidíš, sa k tomu vôbec nevyjadrujem, ale vždycky nás našli, všade sme prišli. Áno, ako je áno to možné, že sme to bez toho telefónu zvládli? No lebo si býval na prvom poschodí a mohol si holý vyliezť naspäť, ale keby si... Ale však, počkaj, Jožko, postielku si mal natretú akrylovými farbami, v aute si sa nepripútaval, z hadice si pil vodu a prežil si to. Ale ja nemám nič proti telefónom. Pôjde, nech sú. Jasné, veď zase je to super. Je to úžasné. Zaujímavé je porovnanie, že dnešný priemerný iPhone vlastne má zhruba 26-krát väčšiu kapacitu ako počítač, ktorý riadil let Apollo na mesiac. Áno? Mm-hmm. Že... Čiže až teraz si uvedomíš, akí to boli hrdiny. Ačak, ale aj mali problém oni. No však mali Houston, máme problém. Ale zvládli to. Jeden mal vetri. Milujem kreslený vtip, je ťažko rozprávať kreslený vtip. Povedz kreslený vtip. Áno, kreslený vtip. Je ten modul lunárny, na mesiaci dvaja kozmonauti, jeden hovorí, no na mňa nepozerali, ty si zamykal. Pri technológiách ešte zostaneme. Vedeli ste, že v roku 1992 bola poslaná vôbec prvá SMS na svete? Jej text bol Merry Christmas, teda Veselé Vianoce, a odoslal ju 3. decembra Richard Jarvis, zamestnanec spoločnosti, ktorá v Británii pôsobila ako mobilný operátor. Len pred 2 rokmi túto historickú SMS-ku vydražili v digitálnej podobe za viac ako 100 000 eur. No ale s tými to SMS-kami to je príšerné, akože to, teraz jak to diktuješ a čo všetko z toho vznikne, to je strašné, čo sa mne, ale fakt prednedávno, tak prvé predstavenie teraz, hneď na začiatku sezóny, vlastne teraz 24. sme hrali predstavenie, preto si to pamätal, lebo je to veľmi čerstvé, a nejakí ľudia ma poprosili, že chcú ísť do divadla na predstavenie a teraz... Hovorím, budú vás čakať lístky, tam vám uvádzačky dajú na moje meno, zoberte si lístky a pôjdete na predstavenie si. Zália na to mi telefonuje, ďakujem, mám lístky, teším sa, určite to bude pre nás zážitok. A ja hovorím, ja som napísal, jasné, verím, že bude a keď sa vám to bude páčiť, dajte mi spätnú väzbu. A vlastne som položil telefón. To si napísal? To som nadiktoval. A išiel som akože pomaly. A nepozeral si sa? Nepozeral som sa. Teraz som odišiel po predstavení, sa pozerám na tú spätnú väzbu, čo mi poslal. Pozerám si svoju SMS-ku, že určite, keď sa vám to bude páčiť, pošlite mi spermiu väzlu. Spermiu väzlu tam vyšlo. A ešte som mu napísal aj príjemný zážitok, samozrejme. Spermiu väzlu? Spermiu väzlu. Väzlu. Áno, väzlu. Väzla spermia. Potom som sa mu tak 10 minút dostal. Tak toto mi vyšlo z toho. Tak diktuješ a toto vyšlo. Tipy o autokorekcie si myslím, že tých je naozaj akože nekonečné množstvo.
Na Dana Dangla autokorekt ešte nedozrel vôbec. Nie. To, keďže to... Nie? On tam doteraz píše, my nevieme čo, v rôznych skupinách. Ja tak diktujem. Tak. Že to máš také tvorivé, také šerlokovské. Hej? A potom je, keď odošleš niekomu SMS-ku a vynadáš mu rôznym spôsobom úplne inému človeku, to je strašné. Tak na tej klávesnici je to jednoduchšie. Hej, tam bežne sa stávam, lebo D a F sú blízko seba. Áno. Miesto ďakujem, napíšeš. Fakujem. Áno, áno, áno. To bežne. A zase vy si budete ešte pamätať číselnú kombináciu 2, 4, 4, 6, 6, 6, 5, 5? Nie. 2, 4, nie? 4, 6, 6, 2, 4, 4, 6, 6. No keď 6, sa písal ešte tie prvé SMS-ky cez čísla, že to bolo ahoj. Áno, to si ja nepamätám. Inak, ja som to vedela bez pozerania. Aj, áno, áno. To sa dnes už veľmi nedá pri tých dotykovkách, ale vtedy sa dalo. Áno, áno, áno. Len si musela mať ten klik alebo ťuk, aby si vedela. Áno, to bola vlastne zdatnosť, o ktorú sme už prišli. A možno ešte máme. Máš ju, určite ju máš. Ježiš, je presvedčený. To ako bicyklovanie, to nezabudne. V roku 1992 natočil mladý režisér Tomáš Krnáč vysokoškolský film Ambro, ktorý už v názve odkazoval na legendárneho Ramba. Práve toho si za svoj vzor zvolil hlavný hrdina filmu, ktorý chcel na sídlisku bojovať s násilím a zlom okolo neho. Počúvaj ma. Stoj, lebo strelím. Okamžite sa jej ospravedlňte. Počujete? Ospravedlňte sa jej. Preboha vás, prosím, nerobte to. Prečo sa pletiete do záležitosti cudzých ľudí? Prečo nás nenecháte na pokoji? Ako má byť na svete dobre, keď už rodina je základnou bunkou spoločnosti? To je naša vec, rozumiete? Naša. Ty kovboju. Akčné filmy nás na začiatku 90. rokov doslova pohltili. Na ihriskách sa chlapci hrali na Brucea Leeho či Jean-Claude Van Damme. Kto nevedel kop z otočky, ten nezapadol. Ešte väčší boom prišiel s komiksovými filmovými hrdinami. Mnohí ľudia po celom svete uverili, že aj oni majú super schopnosti. U nás sa neslávne preslávil tzv. Slovenský Batman z Dunajskej Stredy. Muža, ktorý nosil ručne šitý kostým Batmana a chcel pomáhať polícii, v roku 2013 zatkli a obvinili z úverového podvodu a obťažovania. Nuž, aká krajina, taký Batman. Tak, áno. Tak, ale vieš, čo to stojí, Batmobil si urobiť. Ale mali ste vy nejakého obľúbeného superhrdinu? Kým ste chceli byť, keď ste boli mali? Ja som mala obľúbeného, ale nechcela som ním. Tak, teraz sa mi, tieto otázky sa mi skrížili, ale ja som veľmi rada mala MacGyvera, lebo mal schopnosti, akože naozaj supermúža, účesť Darinky Rolincovej a celé to dokopy dávalo taký ideál pre mňa. Dobre, ale vráťme sa späť ešte do čias, keď bol v televízii Sandokan. Prípadne Linda Vesprémiová, to si budete pamätať. Alebo ešte trošku ďalej, a tuto narážam na teba, Jožko. To sme všetko dabovali. Ale Ramba si nerobil. Ja všetky Rambo som od jednotky po šestky, ja som všetkých roky, všetko som nadabol. Povedz nejakú hlášku, povedz. Ale zo šestky nejakú daj. Zo šestky žiadne. Tak máš, z trojky máš nejakú hlášku? Z jednotky, ja všetko vždy zabudím. A čo som ako s tým mega... Ja si akurát ze Švácer a Stala Vista, baby, pamätám. A tak to všetci. Si pamätáme všetky, ja. Aj nejakú hlášku. Ale veď si MacGyverom, no... Jožko, ale povedz legendárny moment Joža, keď v Košiciach... Som daboval nejakú Stelona, neviem, či to... Niektorý z týchto filmov. Idem po ulici, oproti mne taký Romák. A hovorí, díva sa na mňa, Ježišmarja, som rád, že ťa vidím. Včera som kúkal ten film však. Dobrý bol ten, čo ťa hral. A tak to je? To je. Ale to je to isté mesto, neviem, tam sa to koncentruje nejaké takéto veci. To isté mesto, Roman Pomajbo a podobný občan a mu hovorí, ty si herec. Hej. No som. Zahraj nejaký film. A Roman aj vie zahrať. Myslím, Roman veľmi dobre hrá čeluste, pokiaľ viem. V roku 1992 sa Richard Miller vydal na sólovú dráhu. Debutoval albumom Neuč vtáka lietať, na ktorom bola dnes už legendárna hitovka
Nebude to ľahké s klipom vo westernovom štýle. Vraj koketuješ s iným, doláme mu kosti, nos a sny. Tak dopúšťaš sa viny, tak vrám, povedz, čo máš s ním. Ale nebude to také ľahké, drahá. Mňa sa nezbavíš, s tým zalúč. Ale nebude to také ľahké, drahá. Nemôžeš ma vymeniť ako rúž. Som tvoj. Banket bol minulosťou, no Richard Müller aj ako solista ukázal, v čom je jeho sila. Podmanivý hlas, zaujímavé texty a hlavne humor a nadhľad. Hneď jeho prvý solový album získal cenu Akadémie populárnej hudby Aurel. A nielen o tom sa dnes budeme rozprávať priamo s ním. Dámy a páni, prichádza Richard Müller. Pekný večer, vítajte v Hitoroka. Ďakujem veľmi pekne. Tak musíme začať tým, čím sme vlastne otvorili tento vstup, a to práve tou skladbou Nebude to ľahké. Ten klip vyzeral veľkovýpravne. Ako si na to nakrúcanie spomínate? Ako sa to zrodilo, ten nápad? Vtedy to tak bolo, no. To niekoho napadlo, že by som mal byť za kovboja. Ja som si tam vyhliadol také tie silné dioptrické okuliare, aby som vyzeral čo najhoršie. A čo bolo úžasné, okrem všetkého natáčania, bolo to, že som prvý a posledný krát sedel na koni. Kôň však bol taký malý, že nohami som zavadzal o zem. Veľmi dobre. V lani, keď ste vydávali svoj zatiaľ posledný album Čierna labuť, biela vrana, uplynulo presne 30 rokov od albumu Neuč vtáka lietať. Prečo tá konotácia vták aj na začiatku, aj teraz? To nijak nesúvisí. Nie. Čo bolo ťažšie? Vybrať názov pre ten prvý solový album alebo tento posledný? To prichádza vždycky tak, ako z nenazdania. No, ja mám kamaráta Janka Kukučku z Trenčína, ktorý pravidelne mi rozprával o tom, že Neuč vtáka lietať. Ja som si povedal, Neuč vtáka lietať je nádherný slogan, to použijem ako na album. A potom pri tých ďalších som poväčšine vychádzal z nejakého názvu pesničky, ktorý ma zaujal. To znamená, bola pesnička Čierna labuť, biela vrana, som si povedal, výborne, to je dobrý nápad na názov albumu. Ako sa pracovalo na tom poslednom albume? V porovnaní možno s tými prvými? Fantasticky. Bola to fantastická spolupráca s Ondřejom Brzobohatým, s textárom Petrom Uličným a s producentom Janom P. Muchovom. Oni prišli s nahratými podkladmi do Bratislavy, kde som v štúdiu Peťa Grausa to naspieval. Potom si to zase zobrali k sebe a mastrovalo sa to v Londýne. Ja myslím, že zvuk toho albumu nemá obdoby. Ste nároční na ľudí, ktorí s vami spolupracujú pri nahrávaní albumu, dajme tomu? Ste perfekcionista, ktorý zostane štúdiu týmto? Ja si myslím, že som, ale najmä tam ja som sa nikdy do žiadneho konfliktu nedostal, lebo za tých 40 rokov, čo to robím, som robil len so skvelými spolupracovníkmi. Ako to vyzerá pri živých vystúpeniach? Máte pred nimi ešte niekedy trému? Mám trému vždy, ale nenazval by som to priamo tréma. Mám také, cítim také pnutie, také, ako som si strašne neistý, ale v momente, keď vyjdem na to pódium a cítim tú rezonanciu tých ľudí, tak je to všetko v poriadku. Prešli ste si vo svojej kariére, ale aj vo svojom živote rôznymi obdobiami, ľahšími, ťažšími. Čo vám pomáha preniesť sa možno aj cez tie zložitejšie obdobia? Láska. Láska pomáha v každom ohľade a ja si osobne myslím, že všetky pesničky, ktoré som kedy urobil, sú vlastne o láske. Spolupracovali ste, aj ste to spomínali, s viacerými špičkovými hudobníkmi. Môžete si vyberať, s kým budete spolupracovať. V poslednom období sme zaregistrovali spolupráce napríklad s Oseparom, alebo s Emou Drobnou, alebo s Emou Smetana. Čo zavážilo v ich prípade týchto mladých hudobníkov?
No, materiál, ktorý mi bol poskytnutý, ponúknutý, vždycky vychádzam z toho. Nikdy sa nepozerám na to, že kto mi to poslal, ale vždycky z toho, aká je tá pesnička. A v prípade Separa to bolo úžasné, lebo to som aj viac menej na začiatku odmietol, ale jemu sa nedá odmietnúť. On mi proste napísal takú SMS-ku krvožíznivú, že som neváhal a okamžite som mu zavolal, že dobre, ideme do toho. To je návod možno aj pre ostatných teraz, ako sa k tej spolupráci dostať. Ale na druhej strane otočím tú otázku, s kým by ste chceli spolupracovať? Máte nejaký sen? Vraj v New Yorku ste si pýtali podpis Paula Simona. Toto by bol hudobník, ktorý by vám vyhovoval. A tak to by sme si liezli navzájom do kapusty, lebo on je spevák a navyše ešte ja nie som moc spevák. Ja som taký akože rozprávač príbehov, by som povedal. Ale bolo to veľmi príjemné a sympatické stretnutie. On sa strašne zlakol, keď som ho oslovil zozadu. On išiel s dcérou popri Central Parku. Dcéra bola oblečená do takého strieborného kozmonautického oblečku a on mal na sebe dlhý vyšúchaný kabát, dlhé široké džínsy a každý, kto by mi bol povedal zozadu, že toto je homeless, tak som presvedčený, že je. A ja som ho dobehol. Jediné, čo som mal k dispozícii, bola mapa. Takže ja som mu poprosil, som ho, či mi si podpíše tú mapu. On sa tak pozrel na mňa, lebo má 1,50 a mi to a zo strachom mi to podpísal, že čo sa ešte bude diať. To muselo byť naozaj zaujímavé. Čím žijete teraz? Čo vás najviac baví? Ja neviem, vybehnete si občas do mesta? Áno, zranenie tam nejaké bolo, to ste spomínali, ale ako, čo momentálne vás naplňa? Poprvé, môj malý syn, to je v podstate najväčšia radosť. A potom, ja moc nemôžem chodiť, lebo tá noha to nedovolí. Takže činnosti spojené s tým, to znamená, rád ležím na chrbte a pozerám na rôzne televízne programy. Prípadne rád ležím na chrbte a počúvam všelijakú hudbu. Hudbu počúvam z gramofónu, len tam mi to trošku vadí, lebo ja som strašne dlho nemal gramofón, ja som totiž to pomerne výrazne lenivý človek. A tak keď mi niekto povedal, že počuje, prečo nemáš gramofón, tak som vysvetľoval, že nebudem z diaľky chodiť ovládať gramofón, prevracať platne. No a potom sa stalo to, že som si ho kúpil a urobil som tým pádom veľa pre svoju kondíciu. Takže z diaľky chodím ovládať gramofón. Všetci si vás pamätáme, alebo pamätáme si tú prvé stretnutie s vami a s vašim hlasom a s vašim prejavom a s vašou hudbou a to bol Banket. Áno. Je možné, že by sa Banket ešte niekedy vrátil? Už roky nad tým rozmýšľame. Rozličné koncepcie, nástrojové obsadenie, muzikantov, premýšľame, čo ako, či chceme urobiť možno aj ďalší album, ktorý by bol po 40 rokoch od prvého vonku. A možno to všetko raz uzrie svetlo sveta. Rád by som to urobil, ale zatiaľ to stále ešte nedozrelo do toho štádia, o ktorom by som bol presvedčený. To by som, na ten koncert by som išiel. Fajn. To určite áno. To by ste boli my. Tak už sme dvaja. Bioelektrovízia, to bol parádny album, mal som ho takisto na vinile, teda ako dlhohrajúcu platňu a počúvali sme to, naozaj úžasné veci. No a čo sa týka teda koncertovania ako takého, ako solového projektu Richard Miller, kde vás môžeme vidieť najvyššie? No my hráme teraz, paradoxné je to, že odtedy, čo mám problém s tou nohou, tak hráme viac ako kedykoľvek predtým. A ľudia ju chcú vidieť, tú nohu. Najmä, není to dobrý pohľad. Neuvažoval si o kolieskových korčuliach? Hráme kade tade po Českej republike, po Slovenskej republike a aj na jeseň o zimu máme pripravené také turné. Hráme naozaj veľa a budúci rok mám 40. výročie, čo som v tejto branži na podiu. A no už to letí strašne. A to by som práve chcel spraviť taký koncert, taký recital divadelný v najobnaženejšej podobe, aká existuje. To znamená s jedným klaviristom a s jedným saxofonistom, klarinetistom. To by bolo asi také, ako, to by ma asi veľmi lákalo. Bolo by to náročné, ale len náročné veci majú zmysel. Presne tak. Tak budeme držať palce. Nech sa turné vydarí, nech sa novému albumu takisto darí a nech vás stále baví
skladať, spievať, koncertovať a prinášať ďakujem, ľuďom ďakujem, radosť. Ďakujem, veľmi pekne. Dámy a páni, hosťom hitu roka bol Richard Müller. Richard Müller nám ešte dnes zaspieva svoj najnovší hit z posledného albumu, no ešte predtým nazrime do roku 1978. Ten dostal prívlastok Rok troch pápežov, pretože po smrti Pavla VI. Sa na Svätú stolicu posadil Ján Pavol I. Tam však vydržal len 33 dní. A tak sme spoznali Jána Pavla II. Čo sa vtedy dialo u nás? Každý dobre vie, že už je ovocie, dobre chutí silu dáva tomu, čo ho zje. Vybrali sme sa na Kubu. Nie po južné ovocie, ale na festival mládeže. Nie, nemarí sa vám. Takto vyzeralo námestie pred prezidentským palácom vo výstavbe, vtedy ešte mierové. A takto Helena Fibingerová vrhla guľou a získala európske striebro. Do vesmíru vyletel prvý Čechoslovák so slovenskými koreňmi Vladimír Remek. A z vesmíru rovno do Čaboviec priletela Majka. Slovensko je malá krajina. Malá krajina, ale toho talentu. Pesničky z muzikálu Neberte nám princeznú sa hrajú dodnes. To bol Verus Júni, rok 1978. Seriál Spadla z oblakov nebol jediným hitom medzi deťmi v roku 1978. Obľúbené boli aj tzv. Špecializované detské letné tábory. A v roku 1978 sa konal aj tábor v Mlynčekoch, ktorý bol venovaný obézným deťom. Išlo v ňom o zhodenie nadváhy. Citujem z kroniky tábora. Vážili sme sa 4-krát, každý týždeň. Na záver bol priemerný úbytok na váhe 5,5 kg na žiaka. Najviac chudla Štefánia, ktorá zvážila 119 kg a na záver o 11 kg menej. Špecializované tábory sa v tých časoch robili aj pre zajakavé, astmatické, epileptické či diabetické deti. Chodili ste na takéto tábory? Ja som nechodila do žiadnych takýchto špecializovaných táborov. A čo ťa trápilo teda okrem váhy? Okrem váhy ma áno. Láska. Láska a rôzne takéto iné. Ale ja som v tých rokoch ešte do táborov, vlastne som nebola na svete v podstate, takže som málo naozaj chodila hocikam. Ale zas naopak je to, že môj... Nepamätáš si len možno, ale môj muž schodil opačne do vykrmovacích takýchto táborov. Možno ste to zažili aj vy, že chodil k babke do Červenice pri Prešove. A tam naozaj sú také záznamy v takej knihy, tam ich vážili každý deň. A babka zapísala, že koľko pribrali naopak. Ako v Perníkovej chalúbke. Presne si hovorí, že presne, že ale ináč ona býva v Perníkovej chalúbke. Teraz by to celé došlo, nestihla ho zjesť. Ale je to vlastne absurd, že ako niekde sa zachudlo a oni normálne chodili na skoro akože vykrmovacie pobyty. Áno, to bol aj môj prípad. A si to zapísovali? Až tak nie, ale môj prípad bol tiež, že ja som vyzeral... Bože, čo by som dnes za to dal? Ale vstal. Ďakujem, áno. Kompliment fishing, ďakujem vám. Si na zakusnutie. Ale vy ste chodili do táborov nejakých? Ja som každý rok bol v tábore. V pionierskom tábore. Normálny pionierský, odborárske, práce, otca, mami a tak ďalej. Ale ja som potom v 90. rokoch robil takú reláciu so Zorou Coborovou. Sme chodili také, že na Kanárske ostrovy a tam sme robili také, že odtučňovacie kúry a moderovali to Eva Kryžiková s Majlo Pavelekovou, ktorí sa tiež zapojili do tej súťaže a mali počas tých relácií chudnúť. A samozrejme, tam boli ľudia prihlásení, ktorí takisto chudli. A tieto dve baby, že budú chudnúť s nimi. Lenže tí súťažiaci sa vážili a tým sa to darilo. A Eva s Majdou, ale váha sa nepohla naopak iným smerom. Takže sme museli kaziť váhy. Kazili sme váhy, aby sa ukázalo teda, že aj oni, že aj im sa to darí. No lenže tam, vieš, boli švédske stoly na tých kanárskych. A keď si jedal špenát a tuto boli zákusky, tak si... zobrala, išla pod schody a tam to do seba tlačila. Tu tam pristihol, tak prepáď, ja nemôžem odolať.
Pod schodami. Pod schodami jedli gremlina. Tam sa nepriberá. To nevymyslíš. To nevymyslíš, ale akože bolo to veľmi zábavné. Aspoň sme chodili na tie Kanárske. No, tak to... Ináč, áno, áno. To bolo fajn. Iné tábory áno. Na Kanárske. Je to iné ako Dudince, to je jasné. V marci 1978 boli súdruhovia v Československu nadšení. Vladimír Remek sa stal prvým občanom Československej socialistickej republiky, ktorý nazrel do kozmu. Aj keď pred ním to dokázalo už 86 kozmonautov, Remek bol prvým z inej krajiny ako Sovietsky zväz a Spojené štáty americké. Asi najviac to však vtedy prežívala táto žena. Na brehu Váhu poniže Žiliny je neveľká dedina Mojš, kde žije Margita Kyselová-Remeková, stará mať prvého československého kozmonauta Vladimíra Remeka. Keď som zazrela našeho Vládka v televízii, mala som z toho veľkú radosť, ale aj strach, aby sa z tých výšin vrátil zdravý. Od chlapca potom túžil a ja mu to prajem, že sa mu to splnilo. Bol u mňa pred pol rokom, ale len tak nakrátko. Keď chodieval ku mne cez prázdniny, mal rád koláče, polievku z kohúta. No a až sa vráti a príde k nám, tak mu napečem najlepší koláč, aj najlepšiu polievku navarím. Áno, rodičia a starí rodičia vedia byť veľmi hrdí na svoje deti, prípadne vnúčatá. Ako ste to mali vo vašich rodinách? Aj vaše rodiny, vaši starí rodičia prežívali s vami vaše úspechy? Samozrejme, starí rodičia to bolo... Starí rodičia dovolili to, čo rodičia nie, a to si myslím, že tak je to do dneška. Ja som mala práve že starých rodičov prísnejších, teda starú mamu. Starú mamu som mala prísnejšiu a teda... Oboch pozdravujem, často na nich inak teda myslím, ale moja stará mama bola výborná v tom, že ona nepočula dobre, čiže celý môj vlastne nejaký televízny život alebo to, čo som ako kvázi nejak dosiahla v televízii, bolo len o tom, že akú si to mala frizuru. Čo to bolo za frizuru, mi povedz toto. A to bolo celé, lebo ona nepočula, čo rozprávam. A keďže v 2000 rokoch boli zlé frizúry, tak nebola veľmi spokojná s tým, čo som dosiahla. No. Pravda. Ja si povedal, že náš spoločný kamarát DJ. Áno. Ktorého poznáš, ten veľmi, veľmi cynicky urobil strašný vtip svojmu deduškovi, ktorý teda už nepočul úplne najlepšie, ale ešte trošku počul. A on mu odrazu mu na tom ovládači ďalkovom mu stišil zvuk. Mm-hmm. Teraz, že, ja nepočujem. A on že... Áno. Vieš, o koho ide? Neinspirujte sa, prosím vás, pekne, dobre? Flebo. Tak naša dnešná cesta časom sa končí a snáď sme vás trochu pobavili a možno aj k niečomu zaujímavú inšpirovali či vyprovokovali. Nájdite niekde na polici zaprašenú Rubikovú kocku a skúste ju poskladať. Možno vám to po dnešnom dieli Hitu roka naozaj pôjde. Ak vám to nepôjde, tak nevadí. O týždeň sme tu opäť. Ďakujem, že dnes tu s nami boli Adela Vinceová. Dovidenia, ďakujem. Jozef Vajda. Ďakujem. A Marcel Forgáč. A teraz už sľúbená skladba z najnovšieho albumu Čierna labuť, Biela vrana od Richarda Millera. Zmeškaný hovor. Dovidenia pri Hite roka opäť o týždeň. Možno si volala ty z minulosti.
starosti, že nevieš nahmatať breh ani mosty s trňovou korunou, spletenou z vlasov. Zmeškaný hovor, hlas, čo sa schoval a predsa prezradil viac ako slova. Zmeškaný hovor, hlas, čo sa schoval a predsa prezradil viac ako slova. Niekto mi volal presne o polnoci, znielo to ako cvrčanie kosy. Okrem mňa to počul každý v dome. Zmeškaný hovor, len ozvena ticha, zrazu v ňom počujem niekoho dýchať. V tom dychu je niečo povedomé. Vyzerá ako ja, má moje meno, cez deň sa míňame hlucho a nemo. Kto si cudzí mojim vlastným hlasom? Na otázku, kto si, povie, ja som. Zmeškaný hovor, hlas, čo sa schoval, a predsa prezradil viac ako slova. Zmeškaný hovor, hlas, čo sa schoval, a predsa prezradil viac ako slova. Zmeškaný hovor, hlas, čo sa schoval, a predsa prezradil viac ako slova. Ďakujem.